Na hebku pleť jogurt. Áno, pomsta je sladká, Ďuri, však. Poď, skúsim ťa dvihnúť. Nie, jaj. No nič, však hovorí sa, že skúšať treba, aj keď to nevíde. Rozdávam lyžičky. Berte si lyžičky, diváci, berte si lyžičky. Pak nás s Vladkom už začínali zrušovať aj tieto pneumatiky. Čarodejnice žijú až 1000 rokov, pretože pijú mlieko. Nosia nám sem celé kurence a my samozrejme hlavy nejeme. Skúsi dať, možno ťa nespozná. Anička, Anička, prosím ťa, vážne. Som zelený a strašne veľký. Som jogurt. Juraj Kemka sa navonok javí ako veľmi farebný človek, ale vnútro má kompletne hnedé.